3, 2, 1, teraz! Verím, že nikomu ihla nepadne do trávy. Ježíš, psi do pi... Táto hra bola pre mňa veľmi zaujímavá, veľmi ma tešila. Bola nápaditá, bolo to športové, bolo to aj na šitie, aj na beh. Takéto hry mňa bavia, mám ich rada. Niekto zvolil pohodlie pri práci. Dúfam, že som si... Ja som si sadla do hovna. Ty kokos, nie! Venuj sa vrecušku. Fúj, mňa je... Ale identifikovala si to správne. Fúj! To bolo úplne super, všetci tam šili, ja som riešila to, že vlastne mám hovno na ryti, takže potom sa mala aj pekne šiť s osratou ryťou. To a nebolo to také, že trochu, ono som to mala všade otlačené. No keby ste vyrábali dostatok briket, tak by sa ti to nestalo. Fuj, toto je fakt nechutné, ty kokos. Nezdržuj sa, šup. Pracuj, ide o veľa. Máme tu prvého, ťaháš za sebou nitku. Na moje veľké prekvapenie, chlap ušil vreco ako prvý. Adam sa javí ako najzručnejší krajčír, ušil to ako prvý. Jak to mohol tak ušiť? Ja som nemohla uveriť tomu, že Adam má už to vrece celé ušité v takomto čase. Tak Adam osamotený beží po dráhe, preskakuje prvú prekážku, podlieza druhú. Nikým neohrozený, dievčatá, pridajte. Adam je prepnutý v tomto asi extrémne. On rád vyhráva a chce vyhrávať. Čiže on, ja neviem, ako jeho mozog funguje, ale spravil to prvý. No tak to som zvedavý, to bude druhý. A neverím vlastným očiam. Druhý chlap už si naberá guličky do svojho vreca. Vreco je troška strapaté. Je, súhlasím. No dievčatá, toľko sedacích vakov ste ušili. A ešte len prvá teraz zbieha do bazéna. Ak náhodou mi pádu guličky niekomu inému do sudu, ráta sa to jemu? Áno. Lucka, idem tebe dávať, dobre? Už dvakrát sa stalo, že bola aj v obchode imunita na výmenu za nákup. Tak nenechal som nič na náhodu. Vedel som, že pomôže mu. Hoci komu, okrem Adama. Ďalšia žena nastúpila do bazéna, čiže už to máme dvaja na dve. Tak sa nám síly vyrovnávajú. Čo vy, dievčatá? Tretia beží do bazéna. Druhý chlap nám ide cez prekážku, Denis tentokrát. A podliesť! Podliesť! Bolo najideálnejšie pre mňa, aby ľudská vyhrala imunitu. A zlou návod bola ona hneď za mnou, lebo prvý bol Adam, druhý som dokončil vrece ja a tretia bola ľudská, čiže mi to perfektne padlo. Výborný parakotul predvedla Lucia, to ti normálne zatlieskám. Vy, čo šijete, sa nevzdávajte. Možno sa vám podarí ušiť väčšie vreco, budete mať väčší výkon. Adamko je proste silný super a keď chcem vyhrať farmu, tak sa ho musím skúsiť zbaviť, kým prídeme do finále, lebo on tam bude mať najväčšiu šancu na výhru, keďže je to najšikovnejší. Mika nám prekonáva prekážku, ide so svojou prvou várkou. Ja som stratila ničku niekde. Ale veď máš v ruke, no. Tak ale toto je nejaké zamotáme cieľ, nemám proste. Behám hore, dole, prvý ušijem vrece, už dva vrecia mám odnesené, respektíve tri. Lucia ide vtedy so prvýkrát, hej, a pozriem, kto je suda a je sud je skoro plnší ako môj. Tá čo sa, tá teleportovala, alebo kývanci Krista. Guličky v bazene ubúdajú. Adam nevie, čo sa deje, ale určite tuší, čo sa deje. Kde mám vôbec ihlu? Neviem, ja som úplne pohoršená z tohto, sadla som si do hovna. Neviem šiť. Tak by som nechcela behať tam zo strany na stranu s okakanou ryťou od kravy, akože to je akože humus, fakt. Môžeš iť ešte, stále môžeš si ušiť svoje vreco, došiť. Ale na čo, Martinko? Mám veľmi rada takéto zábavné hry a mňa bavilo to, že sa tam preskakuje, že sa tam uteká a preliesky. Toto je už plné. No máme tu úplne plný sud. Stop! Musím ukončiť hru, pretože máme úplne plný sud. Denisko to vyhral? Denisko to vyhral. Taký šikovný, on to rýchlejšie zašiel, jak ja som úplne Denisko si frajer. Ja, ti ja som ani vrece neušil. Ani ja. Na mreku vysypem už len jedno a mám plno. Nie? A vtedy kričia, že z toho plné. Pozriem na one, ktoré je plné, však nikto nemohol byť skôr ako ja. Je, Lucia to vyhral. O, ty si nasypal Lucii. Áno. Idem sa pozrieť, či je to sud. Lucia! Ja to, že on nasypal, to nevadí. Ja som na to pýtal.
Lucia, hlásí sa k týmto guličkám. Áno. A takže vy ste sypali do jedného dvaja. Takúto taktiku ste zvolili. Čo si tam sypal? No taktika, zvolenie taktiky bolo na vás. Hej, takže vďaka dobrej taktike Luci vyhráva ten, kto má... A mudrému Denisovi. Najviac guliček v súde. Vyhrala Lucia. Luci. Ďakujem. Gratulujem, máš plný súd. Dvaja do jedného. Tým pádom ideš so mnou na nákup. Farmári, ktorí nevyhrali, pre vás dneska nič nemá. Môžete ísť naspäť na farmu. Idem variť ďalej. A víťazka... Ľudka, ty ideš so mňou, nech sa páči. Keby náhodou imunita. Tu na farme by to pre mňa nikto nespravil. Som si istý, čo také niečo, ako spravil Denis pre Ľudku. Nemám tu s nikým taký vzťah. Toto bolo ty, troška v podpázu, kde. Ale čo, no. Dobre, veď, ale je to hora. Do obchodu. Som rada. Keby si si užila vrece, tak to robím tebe. Podvod. To není podvod. Idem. Ale ako takto. To je kamarát. Ja viem, hej, že... Ale pozerám, rozumieš, som o 3 vrecia skôr a ona už má skoro ako ja. Pre mňa to bolo OK, nemám s tým jeden problém, tešila som sa. Proste musí pocítiť aj on to, že nie vždycky bude vyhrávať on, lebo vždycky všetko tu chce vyhrať a už ma to veľakrát štve, ako sa k tomu postaví. Bolo by iné, kebyže vyhrá a teší sa z toho tak dáko ináč. Ale on keď prehrá, tak je doslova až naštvaný a toto mi na ňom dosť vadí.